Čaute. Víte vás nás? A Emi. A toto je náš... Ešte sme to zachránili. Ináč toto už točíme točíme tretíkrát, takže dúfam, že nám to konečne vyjde, pretože to je vážne hrozné. Si opieram hlavu. Každý neví. Teda to nikto neví tak. No a... Dneska sa chceme baviť o filmoch a o hrách. Napríklad ja hrám Minecraft, Flappy Bird, Happy Wheels? no aj Happy Wheels. Ináč to robí aj Gogo, takže... A máme radi Goga, takže zdieľajte. Takže... No, odobierajte ho. Takže... On je vážne super! Gogo super! Takže ja hrám Minecraft, Call of Duty, Mafiu 1, Minecraft. Mafia 2, Sims 3, Call of Duty Black Ops, Call of Duty Modern Warfare 3, pozerávam seriály všelijaké a no, to by sme tu boli ešte hodinu. Takže... Ja sa to zblázním, dobre. Takže aj ja pozerávam Harry Pottera. Mňam. A ja ináč pozerávam Harry Pottera a hráme ešte GTAčko. Aj GTA som mám raz. Ja tu skačem jak bláznivý, potom skačem na fidlopte. Nevidíte si môj face moc. Okej, ne, nebudem sa kríška. Nekopíruj. Ne, dobré. Ani Washa nebudem vôbec kopírovať. Nebudem kopírovať. Ne, Moja okej, kamarátka, okej. Lenka si myslí, moja kamarátka, že kopírujem Goga. Za to, že my sme točili vlogy, ale takže na mobil a iba tak sme akože, že nikde to nedáme ako fú. Tak som stále robila Washa. No, neviem to. Dobre. Okej. Jo, ma smysl! Dobre. Poďme sa hrať na schovávačku. No, okej, teraz hovoríme troška o filmoch. Okej, teraz o filmoch. Tak, ktorý film je tvoj najobľúbenejší? No. Môj najobľúbenejší film? No. Neviem. Tak Tak čo ja viem? Seriál. Seriál? Violeta. No, Doctor Who. Dr. House? Tak, Môj seriál je Kosti. To nepoznáš, Doctor A nie, Who. Violeta. To je úplne... Ale niekedy kosti. No to kosti sú také kosti, ako také umelé koštičky. Niektorí fanovia budú poznať Doctor Who. Vieš čo, to je svojho psa. Má ináč... Je na super. Benny. A volá sa Benny. Tak akurát som ho do hudbu, tak vyzerá troška asi rozospatý, ja neviem, či ma počujete, dobre? Ale... Ne. Takže toto je Maggie. To je Benny. Ale to je Benny. Počkaj, to bude Benny. Ne, však on je zlatý, pozrite sa na ňa, aký má kukuč. Pozrite sa na ňa, aký má kukuč. Ty si vo videu, miláčik, áno. Áno, budeš na YouTube, budeš slavný. Like pre Bennyho. Áno, lajkujte Bennyho. Benny zlatý, kto súhlasí? Like. Nekupíruj Goga. To nie je kopírované, to normálne píšu ľudia takéto komentáre. Everybody dance now, yeah. Everybody dance now, yeah. No, už sme Benny. Ďakujeme za príspevok. Odchopíme stolík. Odchopím ťa. Vlastne počkaj, Benny nepozná, tak je to v poriadku. Oh my god, ja neviem, o čom budeme ho rozprávať. My sme sa Benny Yorkshírsky teriér. Aj môj pes je Yorkshírsky teriér. Yorkshírsky? Yorkshírsky. Boha, všetci ma chytajú za slovíčka, to si nemôžu domyslieť, čo myslí, kur... Sorry ti. Čo keď to uvidí pani Šoka? Ona nekúka YouTube. Ako vieš? No akože možno, že kúka YouTube, ale nie let's play. No okej, to je to. Ale ináč, ja viem, že sa debilne hľadáme na YouTube, pretože je to také, že lebo tam je, že Jonas a Emma
tak tam je to napísané tak, že vyhľadávanie, že mysleli ste Jonas a Emma, tak a potom je tam takým malým na konci, tam modrým, že Jonas a Emmy, tak potom je tam náš kanál. Lebo v tej prvej sa voľaké deti boskávajú, to nechcete, akože, ale neviem, pretože nám to divne, lebo my keď dáme, že Jonas a Emmy, No, to tak zase- tam tu nájde proste, že Jonas a Emma. Áno. Neviem. Divné. No a potom taký, že potom musíte napísať hen tam na konci. No. Hen tam na konci je to potom to modré, hej? No. A to bude Jonas a Emmy, presne. Nie, nemôžete tam dať prosím vás Jonas a Emma, pretože to vám dá úplnú hovadinu. OK, takže to bolo na tento vlog všetko, lebo už je dostatočne dlho. Počkať. A nie, počkaj, niekomu zavolám. Barborke. Ideme zavolať našej kamarátky Barborke. Oh my God. Tak možno ne. Áno, však už zvoní za chvíľu. Dobre. Počkať. Nezvoní to ani, takže... A mám orange. Bug. Mám orange. Raz na Minecrafte bolo napísané, že 90% book free. Akože úplne... Čiže oni tam píšu také hovadiny. 90% book free. Cogito ergo sum! Cogito ergo sum, ne, ježiš, to tam bolo tiež. A to čo vlastne to znamená? Myslím teda som. Vybrať si? Okay. Takže ideme vybrať sieť, pretože my sa nemôžeme dovolať Barbara. OK, takže tak. No, takže volá, čo im vyprávaš. No, OK, takže dneska, ako viete, sú prázdniny, takže bude možno, že troška viac videí. A potom ináč, ešte som zabudol povedať ešte pár informácií do tohto vlogu. Takže ináč budú videá cez víkend, alebo tak, proste moje. Alebo cez prázdniny, lebo... A keď budeme spolu, tak. A že to už sme hovorili predtým. Hej, vlastne to už sme hovorili. No ale len tak, teraz, že budú cez víkend teda. No. A tak čo, už si našla sieť? Ne, iba T-Mobile. No takže tak, ale... Boha. Tak sa asi dneska nedovoláme, ale... Ja si vypnem mobil a necháme to na budúce, hej. Ale môžeme sa dovolať, budeme taký proste prank call a proste budeme tu... akože... Áno, budeme volať našim kamarátom. Ale tvoje číslo poznajú. No a? Hej, moje číslo Barbarka nepozná, takže to bude v poriadku. Takže, vlastne, mám iba teba. A my nepovieme, že kto sme, a oni to budú vedieť. Ale niektorým sa to neukazuje. Zmeníme hlas. No, že čaute, tu je reštaurácia, také čo? To je pizzeria, objednali ste si pizzu. Áno, vidíš to, môžeš spraviť potom. Dúfam, že nebudem mať otravovať, ale všetko. A potom jej povieme, že si vo vlogu, Barbie. Ha. Takže čo? Do ryti. Takže ne, to už by bolo všetko, takže... Nie, ešte nekončíme. Ešte, no. Už ide. Ne. Nelajkujte, nedizlajkujte a nekomentujte a neodoberajte zatiaľ. Ne. Nerob ty o nás, prostý. Počkaj, hľadá sa sieť. Ej, dobre, už jej idem volať. OK. No problém. Tu máš. Už šíbe. Takže ideme volať. Takže dám zapnúť reproduktor a ideme. Čo? Ne, zatiaľ nie. Zatiaľ. Pozor. No dobre, sereme na to, takže... Okay, takže to bude... Takže neviem, ja sa lúčim. Zagne... Dobre, takže lajkujte, dislajkujte, udobierajte a hlavne komentujte a majte sa dobre, takže čaute. Okay. Čauko. Yeah. Čauky. A uvidíme sa pri ďalšom vlogu. Čaute. Čauky. No,